Značku No Time už dôverne poznáte a teraz vám prináša novinku kozmetický prístroj Ice Lady. Zatiaľ čo žehlička No Time 1 hýčka vašu pleť a stará sa o bezchybný vzhľad, prístroj No Time 2 nahrádza radiofrekvenciu hrejivou funkciou a priniesol program pre ošetrenie okolia očí, tak novinka Ice Lady prináša ultrazvuk a infračervené svetlo vhodné na ošetrenie hlbších vrások a zrelšej pleti. V prvom programe pleť dokonale vyčistíme. Nastavíme si požadovanú intenzitu a na tvár naniesieme čistiaci gel alebo penu. Pleť v programe čistenia ošetríme ultrazvukovou funkciou a nízkofrekvenčnými vibráciami a následne si opláchneme pleť. V druhom programe výživy nastavíme intenzitu a použijeme hyaluron gel od značky Velmax. V tomto režime sa spustí radiofrekvencia a červené svetlo s infražiarením. Jednu stranu tváre masírujte krúživými pohybmi 3 minúty, po zvukovej signalizácii zmeňte stranu. V treťom kroku použijeme program Facelifting. Nastavíme si intenzitu a na tvár nanesieme vodivý gel. V tomto režime sa spustí EMS a červené svetlo s infražiarením. Tento program pomáha vypínať pleť a spevňovať ochabnuté kontúry tváre. Celkové ošetrenie vám zaberie 18 minút, pokožka bude po ňom rozžiarená, ozdravená a vyhladená na dotyk. Na záver nezabudnite naniesť pleťový krém, bez toho by ošetrenie nebolo kompletné. Želáme vám veľa úspechov s našou novinkou Ice Lady.